Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Atribúty Boha. Dnes chcem s vami uvažovať o tom, že Boh je trojjediný. A keďže je to jedna z náročných častí našej viery, pokiaľ ide o porozumenie, tak hneď by som rád začal tým, že pre naše uctievanie Boha je to veľmi podstatné a nemôžeme to zaradiť na nejakú vedľajšiu koľaj, však v Biblii toto slovo trojica alebo trojjediný nie je a preto sa tomu nemusíme venovať. Takže začnem o uctievaní. Apoštol Pavol v liste Efezanom v 2. kapitole hovorí o tom, čo Syn Boží, Pán Ježiš Kristus, pre nás dosiahol a ako spojil svojim krížom, tým, že za nás zomrel, židovský národ, vyvolený národ a pohanov, teda kresťanov z pohanstva. A tam hovorí toto, 2. kapitola od 14. verša. Veď on, teda Pán Ježiš, je náš pokoj, keď oboch, teda židov a pohanov, spojil v jedno svojim telom, zbúral rozdeľujúci múr nepriateľstva, keď zbavil platnosti zákon prikázaní s jeho nariadeniami, aby v sebe z dvoch stvoril jedného nového človeka a nastolil pokoj. Oboch zmieril s Bohom v jednom tele na kríži, usmrtil ich nepriateľstvo. A keď prišiel, hlásal pokoj vám, čo ste boli ďaleko, a pokoj tým, čo boli blízko. Veď skrze neho máme v jednom duchu obaja prístup k Otcovi. Tak tento 18. verš, to je uctievanie, kde je jasné uctievanie Boha, klanenie sa Bohu, prístup k Bohu, postavený na tom, že je to možné jedine skrze Ježiša Krista, to, čo Pán povedal na jednom mieste, nikto nepríde k Otcovi jedine skrze mňa. Musí to byť v Duchu Svetom, skrze Neho. Máme prístup v jednom duchu, s veľkým D, Duchu Svetom. Bez Ducha Svetého nie je možné uctívať Boha. A máme prístup k Otcovi. Takže tu vidíte, že uctievanie, naše klanenie sa Bohu, musí byť, keď použijeme to slovo, trojičné. Hneď príde otázka, dobre, ak niekto nevie o trojici, v Biblii to nie je, tak ako uctieva. Isté, že dá sa bez tohto slova uctievať Boha. Pavol nikde toto slovo nepoužil a asi si nemyslíme, že neuctieval Boha. V starom zákone, či v starej zmluve, to Bož, hej, takéto niečo nemáme, tam je veľmi zdôraznené, Boh je jeden. Takže je legitímna otázka, že teda máme toto hovoriť? Nie sú to nejaké cirkevné dogmy, ktorých sa ako protestanti často zbavujeme? Pretože zistujeme, že sú vymyslené, nie na základe písma. Dalo by sa o tom dlho hovoriť a ja by som rád dnes zdôraznil naše uctievanie. Preto som začal tým, že trojica, viera v to, že Boh je Otec, Syn a Duch, je nie len nejaká teologická doktrína, ktorú treba rozoberať, aby to nebolo ľahké, alebo aby sme snáď odradili ľudí, ktorí by možno aj uverili a prišli do cirkvi, no ale keď tam máte tento triteizmus, aj trojbožstvo, no tak to my nemusíme, tak radšej nebudeme veriť v nejaké veci, ktoré sú proti rozumu a iracionálne a ja nechcem spáchať racionálne harakiri, nejakú samovraždu, že mám veriť, že tri veci zároveň sú jedna vec a tak ďalej. Takže niektorí hovoria, že prosím vás, nevnášajte tieto veci sem, lebo odrádzate ľudí. Asi by sme mali na to dávať pozor, pretože áno, keď zbytočne niekoho odrádzame tým, čo nie je podstatné, tak asi je to nie dobré.
Na druhej strane, keď sa pozrieme na dejiny cirkvi, ako toto učenie či doktrína, nebudeme používať slovo dogma, pretože keď povieme dogma, tak by sme mali pokladať takú dogmu za rovnú písmu. Takže dogma o Trojici je pre nás výklad písma a nie inšpirovaný text. Dobre? Takže prosím vás, treba si uvedomiť, že keď používame slovo trojediny alebo latinský trinitas alebo tak ďalej, tak to sú pojmy, ktoré nie sú inšpirované v písme priamo a preto si myslím, že áno, nemusíme ich používať, ak niekto dokáže prísť niečím lepším. Možno, že by som vám mohol povedať takú, nebudem o tom veľa rozprávať, ale mám takú skúsenosť. Po revolúcii 89. vznikali nové skupiny kresťanov. Však hurá, máme slobodu, môžeme zakladať cirkvi, alebo skupiny, alebo niečo. No a mal som niektorých známych tam, ktorí fajn založili zbor a hurá. No, ja som sa tešil, že vzniká kresťanstvo, aj keď nemyslím, že vzniká, ale proste nové zbory. No, ale niektorí z nich začali potom uvažovať, ako vyučovať. No a prišlo na tom, že ako je to s Bohom, Boh, Otec, Syn, Duch. No a zistil som z osobnej skúsenosti, že nechtiac upadajú do tých istých heréz, ako upadala cirkev, alebo ľudia, ktorí, neviem, či boli v cirkvi, lebo heretici nie sú v cirkvi. Hej. No ale tak teraz nebudeme toto hádam riešiť, že či sú alebo nie sú. Proste tie falošné učenia vznikali v cirkvi tých prvé 3 storočia, aj potom, no ale 325 Nikajský a potom Konštantinopolský koncil 381, túto vec nejak uzavreli a už bolo jasné, čo je kresťanská ortodoxia, teda pravovernosť a čo nie. Takže dá sa povedať, že tých prvých 300 rokov, alebo tak nejak by sme mohli povedať, vznikali také, že herézy, ktoré nebolo celkom jasné, je to dobré, nie je to dobré. No a to je odpoveď naša, prečo potrebujeme toto učenie. Lebo z mojej skúsenosti, ľudia, ktorí začnú rozmýšľať o kresťanstve, za chvíľu ich začne, prepáčte slovo, mátať nejaká heréza, ktorú nepoznajú a nevedia, že to je heréza, že to je falošné učenie, je heréza, falošné učenie. Lebo si neprečítali alebo nepreštudovali dejiny cirkvi. Takže áno, keď chceš uctiavať Boha, nemusíš poznať učenie o Trojici. Ani grécky, ani latinský, ani Nikajský koncil, ani ja neviem, aké zložitosti, ktoré k tomu filozoficko-teologicky a neviem ako patria. Problém je, že keď začneš vysvetľovať niekomu, že ako to je, že Boh je jeden a uctievame ako Boha aj Otca, aj Syna, aj Ducha, tak buď budeš čušať a povieš, že ja ho uctievam a o tom nerozmýšľam, čo pre každého mysliaceho človeka je, buďme si úprimní, dosť ťažké. Či nie? Dokážete si povedať, o tom nerozmýšľam? No, ak máte Boha uctievať a vedieť, že to je niekto, s kým máme dočinenia. To sa mi páči Roháčkov preklad tohto textu Hebrejom, alebo Židom 4.13, lebo tam tie nové preklady to trošku inak hovoria, ale Roháček tam má, že všetko je nahé a odkryté pred očami toho, s kým máme dočinenia. S kým máme dočinenia? Tuto sedíme. Možno, že si myslíte, že máme dočinenia s nejakou nedeľou, cirkvou, pekným oblečením. Mýlime sa. Máme dočinenia so živým Bohom. Máme dočinenia, to je úžasné slovo, máme dočinenia so živým Bohom. No a hovoriť o živom Bohu len tak, že však na tom nezáleží. Neviem, či v mojom prítomnosti by ste povedali, na tom, čo Hanesovi poviete, na tom nezáleží. No, keby som tam sedel, tak možno, že by ste to až tak celkom jasne nepovedali. Hej, a na mne naozaj veľmi nezáleží, určite nie vaša spása, alebo niečo závažného. Ale na Bohu záleží a on to počúva. Takže buďme veľmi opatrní, keď si povieme, na Trojici nezáleží a tom, že čo o tom veríte, alebo ako na tom nezáleží. Áno, nie je to inšpirované, je to dogma, alebo
doktrína, ktorá vznikla neskôr, ale je to veľmi vážna a dôležitá odpoveď na falošné predstavy o Kristovi, falošné predstavy o Duchu Svetom, ktoré existujú dodnes. Takže dovolte mi niekoľko možno pre vás neznámych slov, ale schválne chcem, aby som vás trošku, ak ste to nikdy nepočuli, ohúril, aby ste si uvedomili, že toto nie je žart. Lebo len rýchlo, keď prejdeme tie storočia, tak vznikol ebionitizmus, arianizmus, sabelianizmus, patripasianizmus, modalistický monarchianizmus, adopciánsky monarchianizmus, triteizmus, a to je len niekoľko falošných učení, ktoré sa dajú veľmi presne a vykladať a ukazovať. A pokiaľ nie sme školení v tom, ako to treba presne povedať, tak pravdepodobne nejakým spôsobom kvitnú aj medzi nami. Len rozumiete, kým to nezačneme učiť a naozaj v duchu sa stretávame s Otcom skrze Syna, tak Boh je tak dobrý, že príliš na tom nestavia, že čo my presne si o ňom myslíme, pretože je on láskavý a vie, že naša myseľ je konečná a nevie ho vystieť. Iné je, keď sa začneme tváriť, akože my to vieme vysvetliť a takto to je, a začneme iných učiť, a to je to, čo Jakub hovorí, nebuďte všetci, alebo veľa učiteľmi, lebo budete prísnejšie súdení. A to sa týka v tejto chvíli mňa. Ja si tu dovoľujem hovoriť o Bohu, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, a snažím sa to osvetliť pre vás, a to môže mať fantastický, buď katastrofálny, alebo veľkolepý, dobrý dopad na vašu spásu. A ja môžem byť za to zodpovedný. Dúfam, že to nebude vec mojej spásy, tá bude z toho, či Kristus za mňa vylial krv, alebo nie. Takže určite v tom nie je moja spása, no ale nejaká zodpovednosť tu je asi však. Pretože, ako ste videli, my uctievame Otca, prístup k Otcovi je skrze Syna, a kto nectí Syna, nectí Otca, to povedal Ježiš v Ján 5.23, kto nectí Syna, nectí Otca. Takže nemôžeme len tak skrze Syna, o Syna nejde. Nikto nepríde Otcovi, len skrze mňa. A o Duchu Svetom tie trojičné verše, tých je viac. Niektoré možno, že by sme mohli spomenúť. Jeden asi najznámejší je, že čiňte mi učeníkmi, tým, že ich ponárate, teda tým nechcem povedať do vody, ale do mena, hej, teda, že máme zmiznúť v mene Otcovom, v mene Synovom, a v mene Ducha Svätého. A meno sú vlastnosti. Proste meno, keď gréčtina alebo hebrejčina hovorí o mene v Biblii, tak nehovorí len o nejakom indexe, že to je označenie. To je meno, je vlastnosť. To je atribút. No. Že Otec, Syn a Duch Svätý je Boh. Pavol končí druhý list Korinťanom 13. kapitoli. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami. Mohli by sme pokračovať, ale toto asi nie je cieľ, aby sme tu predložili nejaké dôkazy, že Biblia hovorí o Otcovi, Synovi a Duchu Svätom. Čo ja chcem povedať je, že učenie o Trojici je pre nás dôležité tam, kde začneme rozmýšľať o tom, koho uctievame. Spása je v tom, že prídeme pod kríž, vyznáme hriechy a je možná tak, ako Lotor, ten zločinec na kríži, uveril a asi nemal čas rozmýšľať o tom, že Otec, Syn a Duch Svätý ani o tom nepočul a je zachránený. Takže Syn Boží ťa môže mňa zachrániť, pretože ma miluje a pretože bol ochotný za mňa dať život. Ale my máme ešte aj iné povinnosti, ako len to, že sme proste zachránení a už viac nič. Máme tu aj možnosť rozmýšľať a to rozmýšľanie má byť z lásky a úcty k Bohu. Keď sa teda pýtame na atribúty Božie, prvá vec asi, ktorú by som mal povedať tiež k atribútom, je, že Božie jestvovanie ako Otec, Syn a Svätý Duch, myslím, za to nie je Boží atribút. Atribút to sú vlastnosti. To je odpoveď na otázku, aký je. Ale Boh, to, že je Otec, Syn a Duch, je jeho spôsob jestvovania. No, aký je, keď je láska,
alebo dobrý, alebo všemohúci, vševedúci a tak ďalej. Takže trochu som rozmýšľal, že či to sem patrí. Na druhej strane, Boh tým, že je nevystihnutelný, nesmierny, neopísateľný, do podrobna, alebo do konca, alebo my sme mohli povedať, nie je vyčerpávajúco pochopiteľný žiadnym konečným rozumom, ani anielským, tak možno, že by sme mohli povedať, že to je atribút, pretože všetky atribúty sú nakoniec nielen kvality, ale Božie bytie. No, takže ťažká úvaha, ale mala by nás viesť k uctievaniu. No, Boh je tu a pozerá sa na moju myseľ a na tvoju myseľ, či ťa to zaujíma. Ak ťa to nezaujíma, alebo to nepotrebuješ, no máš sa s tým stretnúť, možno veľmi skoro. A ako môžete milovať niekoho, kto vás nezaujíma? No, to neviem, či sa to dá. Dá sa milovať niekto, kto vás nezaujíma? Samozrejme, že zaujímať sa o to a nerozumieť tomu je ťažké. No ak môžem povedať, Bože, vieš čo, ja tomu naozaj nerozumiem a nestíham, prepáč, nemyslím na to, alebo nejdem to riešiť, OK. Taká modlitba je veľmi legitímna. Nerozumiem ti, Pane, verím ti. Dobre. No, ale väčšina z nás, si myslím, aspoň to je moja skúsenosť, má isté schopnosti rozmýšľať o Bohu a potrebuje nejaké vysvetlenia toho, ako pristupujeme k Bohu. Takže čo to znamená, že Boh je jeden a to je veľmi, veľmi silná a dôležitá zvesť písma a pravého náboženstva. Boh je jeden. A každý iný Boh pridaný k jednému Bohu je modlárstvo a trestá sa večnou smrťou. Bez pardónu. Boh to vie odpustiť, preto zomrel jeho syn. Hej, takže nechcem povedať, že to je neodpustiteľný hriech, ale musí byť odpustený, ak máme byť spasení. Proste nemôžeme si povedať, ja mám aj iných bohov, no ale to nevadí, hej, ideme ďalej. Takže z toho musím robiť pokánie, z modlárstva. Lebo každý iný boh je modlár. Dobre, ale teraz písmo ukazuje, že mám uctievať otca, mám uctievať syna, to si nejasne povedal, a sláva sa vzdáva aj Duchu Svätému. Tak to asi vám nejdem teraz dokazovať, to je na dlhé minúty či ako, ale dá sa ukázať z písma, že Duch Svätý je uctievaný ako Boh. Teraz ako to máme dať dohromady? Myslím si, že najlepšia odpoveď na toto je nie snažiť sa nájsť v stvorenej realite nejaké príklady existencie. Lebo niekedy sa používajú také veci ako, že voda existuje v troch skupenstvách, alebo trojuholník, alebo niečo také. Ak to niekomu pomôže, prosím, nech to pomôže, ale myslím si, že najdôležitejšie si uvedomovať, že Boh je mimo času a priestoru. A toto si, keď rozmýšľame o Bohu, tak si to treba znovu a znovu pripomínať, a ja som to tu hovoril, neviem, či na každej, tej časti o atribútoch Božích, ale toto treba vždy znovu pripomenúť. Všetky naše pojmy, všetky naše predstavy, všetky naše slova sú vytvorené na základe priestoro-časovej skúsenosti. Nemôžete nič si predstaviť ani povedať, čo by niekde nemalo pôvod v čase priestore. V tom, ako existujeme medzi sebou trojrozmerný priestor a nejaký čas a tak ďalej. To všetky naše predstavy majú tam niekde pôvod. A keď chceme Boha, ktorý jestvuje mimo času a priestoru, opísať slovami z času a priestoru, nevyhnutne dochádzame k apóriám, protirečenia. A preto Tertulian povedal takú provokatívnu vetu, nie presne o tomto, ale o viere kresťanskej. Verím preto, lebo je to absurdné. To je desivá veta, pretože vyzerá ako, že spáchajme harakíri a budeme dobrí kresťania. Tak, to určite nie.
Ale keď sa na to pozriete veľmi zblízka, tak v istom zmysle to musí byť pravda. Pretože ak o Bohu všetko rozumieme, tak je vysvetliteľný v pojmoch a v kategóriách, ktoré vznikajú z jeho stvorenia. Ale Boh je nestvorený. A u ňoho nie je čas. U ňoho nie je pred a po. Áno, on existuje aj v čase. A nevyžeňme ho do nejakej metafyziky, lebo on je mimo času a priestoru a tak tu môžeme robiť, čo chceme. To nie je pravda. Boh vstúpil do času a je súčasťou času. Stará zmluva hovorí, že nebesia a zem sú pod nožou jeho. Boh, teda on tu je, sláva Bohu, a je všade prítomný, to, že všade vidí. Ale to nie je podstata jeho existencie. A keď prichádzame k tomu, že je troj jediný, hej, to je slovo, ktoré dali dohromady teológovia, lepšie neviem, tak chceme povedať, že Boh je jeden a vždy, keď sa stretáte s Otcom, stretáte sa aj so Synom, aj s Duchom. Keď sa stretáte so Synom, tak zároveň máte dočinenia s Otcom aj Duchom, musí to byť v Duchu. A keď chcete hovoriť s Duchom Svätým, alebo On na vás pôsobí, tak vždy tam je naplno Otec aj Syn. A to je jeden Boh. Inak asi ste počuli, a to je bežná znalosť, že teda hebrejčina napriek tomu, že Židia boli tak radikálni monoteisti, aj keď často mali problém s modlárstvom, ale ako teológovia, či ako biblický text je silne monoteistický, to každý vie. No ale slovo Boh je v pluráli. Slovo Elohim by kľudne mohlo znieť ako Eloach, alebo El. Elohim sa používa aj na bohov. Takže keď čítate niekde v hebrejčine Elohim, tak z kontextu môže vyplývať, že ide o modly. Alebo dokonca o ľudí, alebo aj démonov, alebo anielov. Ako je to možné? Tak nie, ja by som nerád hneď tu hovoril, to je o trojici, ale je to veľmi pozoruhodné, že jeden Boh je pomenovaný pluralitou, plurálom slova El. Na počiatku bohovia stvoril nebo a zem, keby sme to veľmi drasticky chceli preložiť. No, niektorí špekulujú, že to je nejaký plurál majestátu, alebo čo len hebrejčina nič takého nikdy nepoznala, ani nevykala Bohu, ani ľuďom, tam sa týka všetkým, takže neviem prečo by zrazu tu bol nejaký plurál majestátu, ako keby si František Jozef, cisár, pán, Mikal, hej, tak to bola historická vec, ale to v hebrejčine nie je. Takže, áno, Boh je jeden, a vždy máme dočinenia s jedným Bohom, ale písmo nám odhaľuje, a zvlášť nová zmluva, že tento jeden Boh je v pluralite bytia, s ktorým sa vždy stretávame naraz. A preto som začal uctievaním, lebo Boha nemôžeme uctievať ako mormoni v troch bohoch. Že tak raz som so Synom, raz som s Duchom. Niektorí kresťania toto robia. Ja mám spoločenstvo s Duchom Svätým. No a Otec a Syn ako tam nie sú, alebo čo? No tak prosím vás, hej. Tam cítime, že keď nám to nie je jasné, tak veľmi rýchlo sklzneme do herez, a to netvrdím, že ja nie. Niekedy si neuvedomujeme, čo kecáme, len tak, lebo si myslíme, že sme takí múdri a že naša skúsenosť, ak máme reálnu kresťanskú skúsenosť, automaticky zabezpečuje naše pravdivé výroky. No to je nezmysel. Nemyslíte si, že ak máte reálnu kresťanskú skúsenosť, naozaj vo spásu, nepochybnú, že už všetko, čo poviete, a z lásky k Bohu je správne povedané. Toto je častý omyl kresťanov, zvlášť evanjelikálneho typu, lebo my sme tak sústredení na to, že my poznáme Boha osobne, že zabúdame, že to ešte neznamená, že máme jasno v teológii. A vďaka Bohu za spásu, že nie je viazaná celkom na teológiu a že túto kázeň, keby ste nikdy nepočuli, ste rovnako dobre spasení, ako keby ju počujete a dúfam, že vám to neskomplikujem. Aj modlím sa, aby som vám to neskomplikoval. Ale z úcty k Bohu si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili svoju obmedzenosť a o tom, že písmo Novej zmluve zvlášť nám ukazuje veľmi jasne Otec, Syn a Svätý Duch
a že tento Boh jestvuje mimo času a priestoru a že teda vždy, keď sa stretávame s Otcom, Synom a Duchom, tak sa stretávame s celým jedným Bohom v nejakej osobe. No, ani slovo persona, alebo osoba nie je celkom biblické, nemáme lepšie. Takže ja používam tradičný či historický kresťanský jazyk, lebo lepší nemáme. Ja neviem o lepšom. Nie je to inšpirovaný jazyk z písma, ale lepší nevieme. Písmo nám len ukazuje, že máme uctievať Otca, Syna a Ducha Svätého. A to, že sa stretávame s ním vždy ako jedným, to nazvali teológovia perichorezis, čo znamená vzájomné obývanie. Možno, že vám to pomôže, keď si predstavíte, že Otec, Syn a Duch navzájom v sebe prebývajú. Zase bývať v čase a priestore je iné, ako bývať mimo času a priestoru. No ale to sú metafory, ktoré nám môžu pomôcť k tomu, že si uvedomíme, že Boh je preto jeden, lebo nemôžete ich oddeliť. Až na jednu udalosť, ktorá bola katastrofou vesmíru, keď na kríži Ježiš zvolal: Bože môj, prečo si ma opustil? Náš hriech spôsobil, že sme spôsobili ranu do Božej Trojice. A tam vidíme tú obrovskú katastrofu a dopad toho, čo sme si my dovolili a čo Boh urobil, aby nás spasil. Boh urobil niečo, čo je absolútne neslýchané a čo si myslím celý vesmír, celé všetci anjeli žasli, že Boh bol ochotný odmietnúť svojho syna, keď jeho syn, člen Trojice, môžeme tak povedať, jeden z Trojice, sa stotožnil s ľudstvom a povedal: ja tieto bytosti mám tak rád, že obetujem svoj vzťah s tebou, aby som ich mohol k tebe priviesť. To je spása. Ak vám nejde mraz po chrbte, tak nevieme, o čom hovoríme. Boh pre spásu urobil so sebou, ako trojediným Bohom, niečo neslýchané. Niečo, čo celú večnosť budeme nad tým žasnúť a tam budeme zrejme vedieť viac, ako teraz, vďaka Bohu. Takže Boh jestvuje v troch osobách, lepšie slovo nemáme, ale tie tri osoby vždy sú v jednote a vždy sa stretávame v jednom Bohu. Myslím, že to slovo Elohim nám to znázorňuje. Takže v istom zmysle trojičné učenie je absolútne centrálne pre cirkev, pre kresťanstvo, pre našu spásu, pretože ak ho sa pokúsime odmietnúť alebo dať na koniec, ako Schleiermacher, ktorý vo svojej kresťanskej vierovke dal učenie o trojici ako nejaký appendix, ako nejaký prídavok. Významný teológ, liberálny teológ Schleiermacher, ten si to predstavoval, že však to nepotrebujeme, to je mimo našej skúsenosti, my potrebujeme prax. No, tak tam asi by s niektorými z nás celkom súhlasil, alebo my s ním. Rád by som ukázal teraz niekoľko vecí, kde trojjediný Boh, to, že veríme, že Boh je jeden v troch osobách, je veľmi dôležité pre našu prax. Prečo je to dôležité? Preto, aby sme vedeli žiť kresťanský život. Tak v prvom rade, ak Boh je láska, tak najväčšou láskou a najhlbším vyjadrením lásky nie je seba láska, pretože ak by Boh vo večnosti miloval sám seba, tak egoizmus je vrchol existencie. Súhlasí? Ale Boh vo večnosti, mimo času a priestoru, miloval syna, syn miloval otca, otec miloval ducha, duch miloval syna, duch miloval otca a tak ďalej všetko. A to je existencia v Trojici a preto najvyšší spôsob lásky, najvyššie vyjadrenie lásky je identifikácia s niekým iným. To slovo identifikácia znamená stotožnenie. Že tvoje bytie je pre mňa tak cenné ako moje bytie. Ježiš dokonca hovorí, že je cennejšie
tvoje bytie pre mňa ako moje. Preto povedal, že nad to väčšiu lásku nemá nikto, ako že dá život za svojich priateľov. Prvý list Timoteovi 2, 5, 6 je jeden Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Ježiš Kristus, ktorý dal sám seba ako výkupné za všetkých. A to je pre všetkých ponúknuté výkupné. My sa potrebujeme nechať kúpiť z otroctva, aby sme boli vykúpení, ale je ponúknuté všetkým. A prvý list Jánov 3.16, tak toto je zaujímavé asi. Ján 3.16, kto nevie, čo je Ján 3.16? No, asi všetci vieme. Ale vieme, čo je prvý list Jánov 3.16. Tak ja by som vám odporúčal, aby sme si to pridali k Jánovi 3.16, lebo prvý list Jánov 3.16 hovorí, že podľa toho poznáme lásku, že on dal svoj život za nás, alebo keď on dal svoj život za nás, aj my máme klásť život jeden za druhého. To už nám je menej milé však. Čo poviete? Priznajme sa. Či nie? Budeme zatlkať? Ja sa priznám, že Jan 3.16, Boh dal život za mňa, svojho syna. Wow. No ale keď on to urobil, tak aj ja mám za vás dávať život. Prepáčte. Kresťanstvo nie je žiadny žart. Myslím si, že to je také ľahké, je veľký omyl. Takže láska ako identifikácia je prejavom viery v trojjediného Boha. Lebo Boh je láska, o tom sme hovorili, ale nie seba láska, ale láska k synovi, k duchu, k ľuďom. Dáva to zmysel? Dúfam, že budeme rozumieť, že trojica nie je appendix a že to je nie len tak, akože môže a nemusí byť. Ďalšia veľmi podstatná vec pre cirkev a pre našu existenciu je, že v základe existencie, v základe bytia je spoločenstvo. Lebo Boh, Otec, Syn a Duch má večné spoločenstvo lásky, to, čo Gréci nazývajú koinónia, v Biblii je to koinónia. A preto, keď Pavol hovorí, že milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami, tak hovorí o jednote, o tom, že naša jednota nie je v uniformite, ani v nejakej organizácii, že niekde v nejakom meste máme organizačnú jednotu, alebo ja neviem, čo? Nič proti organizáciám. Je dobré, keď máme dobrú organizáciu a keď to funguje. V čase a priestore musia byť organizácie, inak je všetko chaotické. Takže prosím vás, nie sme proti organizácii a nie sme anarchisti. Ale koinónia Svätého Ducha, spoločenstvo Svätého Ducha, nie je v tom, že máme uniformu, že máme rovnaký názov a že niekde máme presne definovanú hierarchiu. Spoločenstvo Svätého Ducha je presne to, čo sa tam hovorí. Duchovné spoločenstvo. Takže ja vnímam, že ten istý duch, ktorý je vo mne, je v tebe a že náš večný cieľ je rovnaký. Že naše uctievanie je rovnaké. Že smerujeme k tomu istému Bohu. A možno, že hovoríš iným jazykom, možno máš iný vek, možno máš iné, ja neviem, politické názory, ale keď prídeme na modlitbu, tak sme jedno. Spoločenstvo Svätého Ducha. Odkiaľ to vychádza? Z trojjediného Boha. Lebo Boh je večné spoločenstvo. Je vo vzťahu. A z toho vidíme, aké sú extrémne dôležité vzťahy v cirkvi. Duchovné vzťahy. Ak nemáme vzťahy v Duchu Svätom, tak sa rozpadávame. A sme individualisti. Takže spoločenstvo, účasť. Niekedy sa to kladá ako účastenstvo Svätého Ducha, je večne založené na trojici a naše spolunažívanie je možné len v tomto zmysle. List Hebrejom 10. kapitola 24-25 je praktický prejav takéhoto spoločenstva. Tam
autor, apoštol, neviem, či to bol Pavol, zdá sa, že nie, hovorí toto, že uvažujeme, ako sa navzájom máme povzbudzovať k láske a dobrým skutkom, neopúšťajme stretávanie sa. Ne, teda, ako, a tam on pokračuje. Pamätáte si, ako pokračuje? Ako majú niektorí obyčaj. Takže nič nového pod slnkom, však? Je tu nejaká obyčaj opúšťať stretávanie sa dnes? Viete o niekom, kto by tu mohol dnes byť a nie je? Žiadne súdy. Nech pán Boh rád, aby sme na niekoho prstom ukázali. Možno, že je chorý, alebo sa modlí niekde, pán Boh ho poslal. Ale keď sa pozrieme do seba, tak neviem, či vždy sa nám až tak chce do spoločenstva. Spoločenstvo aj unavuje. Spoločenstvo je náročné. Spoločenstvo vyžaduje identifikáciu s niekým, pochopenie, počúvanie. A preto tu ten apoštol, teda Hebrejom, hovorí, ten autor Hebrejom, hovorí, že neopúšťajte spoločné schádzanie sa, aj stretávanie, alebo zhromažďovanie sa, zhromaždenie. Preto nechcem používať slovo zhromaždenie, lebo my, keď baptisti povieme zhromaždenie, tak niekedy, aspoň za mojich mladých čas, sme mali na mysli akúsi miestnosť. A určite tu nejde o miestnosť, kde sa deje zhromaždenie. Ide o akt, o činnosť zhromažďovania. Tak neprestávajte sa schádzať, ako keby chcel povedať, pretože to je prejav spoločenstva. Ak ťa neťahá do spoločenstva, s tvojou koinóniou niečo nie je v poriadku. S mojou koinóniou niečo nie je v poriadku. Buď neposlúcham Svätého Ducha, alebo ešte horšie, na mňa nepôsobí. To už je dosť vážne. Ak Duch Svätý prestane pôsobiť, tak sa musí modliť s Dávidom. Neodnímaj svojho Svätého Ducha odo mňa. 51. žalm. Ten zabezpečuje, že mám z cirkvi niečo, že som rád, keď vás stretnem a že vnímam vo vás niečo, čo vám nevidno na šatách, na tvári, možno na očiach to niekedy vidno, ale to je riskantné, takže radšej povedzme, ani na očiach to nevidno, ale vo vás to je. A keď ten duch sa prejaví, tak môj duch sa raduje. Ak nie, tak sa pýtam, kde je? Koinónia. Prečo? Lebo je trojica. Lebo je trojediný Boh. Tak preto my môžeme mať spoločenstvo. Sme odlišní, nebudem menovať odlišnosti, pozrite sa okolo seba. A ešte aj tí, čo sú inde, nie tu, lebo tu sme dosť rovnakí ešte na podiv. Poslednú vec, ktorú chcem povedať, je dôležitosť slova. Tok informácií je absolútne podstatný preto, aby sme existovali. Ja si viem, o čom hovorím v tom zmysle, že rád čuším o veciach a niekedy je z toho poriadny zmetok. Hej. Moja manželka často musí vybavovať veci, ktoré ja som proste neoznámil, lebo som bol lenivý, alebo som sa zamyslel, alebo niečo. Ak máme fungovať, tak je veľmi dôležité, aby sme sa informovali o podstatných veciach. Samozrejme, že niekto informuje tak, že už je to klebetenie alebo ohováranie. No tak, hej, dá sa to zneužiť. Ale viete, že Ján, 1. kapitola, 1. verš hovorí, na počiatku bolo slovo. Tak určite nie výrok, hej, že nejaké slovo, ktoré počujete. Ale prečo je Ježiš, Syn Boží, nazvaný slovo? Takže komunikácia je v centre jednoty a trojica navzájom nekonečne rýchlo komunikuje, teda tam nie je čas. Ale aj tam vidíme dokonca niečo veľmi zaujímavé, keď Ježiš povedal, že o tom dni nevie nikto, ani syn. A zase máme veľmi zaujímavú informáciu, že tá komunikácia aj v trojici môže byť, že teda niečo otec vie a niekto to nevie. To múdri teológovia to nazvali slovom, ktoré dnes je inak používané, ekonomická trojica. Prosím vás, nie je o peniazoch ani o hospodárstve. Ekonomická znamená, že spravujúca. Slovo ekonomika, viete, je slova oikonomia, čo je správa domu. A Boh spravuje vesmír, spravuje celé bytie. A otec si
privlastnil, alebo je mu určené v tomto ekonomickej trojici, akože on je hlava. Preto 1. Korintianom 15 hovorí, že nakoniec sa aj syn poddá otcovi. Hej. To neznamená, že syn je menší, aj keď Ježiš na jednom mieste hovoril, že otec je väčší ako ja. Hej. Ale tam ide práve o túto ekonomickú, či spravovaciu trojicu, kde Boh si podelil prácu. S úctou to chcem hovoriť, neviem, či sa to takto dá povedať. No. Podelil činnosť v spáse a syn dal život, otec je hlavou a duch je medzi nami a pôsobí. Takže áno, je tu aj možnosť, že slovo je neoznámené v rámci trojice. Mimochodom, Augustinus zdôrazňoval tú rovnakosť, či rovnosť trojedinosti a tzv. Kapadócki otcovia, tí zdôrazňovali tú ekonomickú, či to, že trojica má hlavu, otec, syn, svätý duch. Na tom sa kresťanstvo rozišlo 1054, keď filioque, teda od otca a syna, východ zavrhol, západ to tam má, to, že duch pochádza od otca a syna. Ak neviete, o čo ide, prečítajte si v dejinách, alebo nemusíte to vedieť. No, len aby sme sa vyrovnali aj s touto otázkou, že teda hierarchia v rámci trojjediného Boha je, ale tá existuje pre spásu, pre vedenie, takzvaná ekonomická trojica. Prosím vás, rozumieme, že nie spravovanie financií štátnych či svetových. Takže komunikácia je absolútne rozhodujúca alebo významná pre našu jednotu. A preto písmo hovorí, že hovorte si navzájom pravdu jedni s druhými, Efezanom 4.25, lebo sme údmi jedni navzájom. Teda ja a ty sme si navzájom v tom tele Kristovom orgánmi, a ak tie nervy, ten informačný tok nie je správny, ako má byť, no tak niektoré údy tela pôjdu inám ako celé telo. No a viete, ako to vyzerá, keď vaša ruka ide inám ako vaše telo, tak asi je odseknutá. To je drastický obraz. No, je to len metafora. Efezanom 4.15. Hovorte si navzájom pravdu, lebo my rastieme v Neho, ktorý je hlavou Kristus. Takže pravdivá informácia a existencia informačného toku je podmienkou spoločenstva cirkvi a je odrazom existencie trojice. Takže prosím vás, dúfam, že to je dosť praktické. Láska, identifikácia je založená na Božej trojici. Spoločenstvo, naše vzájomné vzťahy sú založené na trojici. A naše hovorenie pravdy a informácia, to, čo každý potrebuje vedieť, ak máme existovať spolu, tak je založené na tom, že existuje informačný tok medzi tromi osobami slávnej božskej trojice, sláva Bohu. Takže aby som to zhrnul, dôležitosť trojičnej teológie je pre uctievanie Boha. Ak to nejde do uctievania Boha, môžu z toho byť zbytočné hádky, špekulácie, snaha pochopiť, čo sa nedá pochopiť. Takže vždy sa pýtajme, do akej miery toto vedie k tomu, že uctievam Boha. Ak to nemôžem, neviem, alebo nejakým spôsobom mi je to vzdialené, v Biblii to nie je, nemusím. Hej, to je pravda. Ale pozor, ak začnem, tak by som si mal dať pozor, lebo tých herez som vám vymenoval za pár sekúnd viac. Učenie o trojici je výkladom písma. Nepovažujeme ho za dogmu, v tom zmysle, že toto je v Biblii takto napísané. Moja skúsenosť je, a mám taký dojem, že väčšiny kresťanov, ktorí sa tým zaoberajú, že lepší výklad nepoznáme. No, že teda ten Nikajský koncil kadečo odsúhlasil, čo asi by sa nám nepáčilo, ale túto definíciu, to krédo, verím, Otca, Syna, Ducha Svätého, lepšie nevieme povedať. Takže myslím si, že nebolo by zle, keby my, baptisti, sme občas aj si odriekali krédo, lebo neviem, či ho všetci vieme z pamäti.
No ale to je poznámka na okraj. Dáme pozor, keď o tomto rozmýšľame, aby sme nestratili vedomie tajomstva, mystéria. Teraz myslím správneho tajomstva. Špekulácia o Bohu veľmi ľahko vedie k píche, takému, že však ja to viem povedať, ja viem, ako to je. Nikdy nevieme o tom, ako je to s Bohom. Nikdy. Môžeme opatrne hovoriť o tom, čo nám písmo hovorí a čo asi sa dá dať dohromady z toho, čo písmo hovorí o Otcovi, Synovi a Duchu Svetom. Ale ak stratíme vedomie tajomstva, tak sme spáchali samovraždu. Vedomie tajomstva je pri koreni uctievania. Nedokážeš uctievať počítač. Nedokážeš uctievať auto. Môžeš, ale je to moda. Hej. Možno, že niekto aj počítač uctieva, ja neviem. Ale proste v momente, keď to nie je tajomstvo, tak je koniec. To nie je uctievanie. Takže dajme na to pozor a modlíme sa, aby to, že Boh je trojediný, bolo presne na tom mieste, kde to má byť. Že to, čo som začal. Druhá kapitola Efezanom od 14. po 18. verš. 18. verš hovorí skrze neho, teda skrze syna, v duchu, svetom, tam je D, veľké D, v duchu, máme prístup obaja, teda aj Židia, aj pohania, aj my, k Otcovi. Otče, hovorili sme o tebe, trúfalo. Prosím, aby slova, ktoré nie sú dobré, alebo ktoré niekto zle pochopil, aby nám neboli na škodu, aby si ich napravil tam, kde sa to dá napraviť. Chceme sa ti kláňať a uctievať ťa ako tajomstvo, ale zároveň ako zjaveného Boha, lebo vieme, že cez tvojho syna máme večnú spásu. Amen.